Takže, čau ľudia, vítam vás u takéhoto neobvyklého videa. Dneska si povieme príbeh hry Granny a ako sa to vlastne vyvíjalo. Takže, začneme základnými informáciami. Granny je hororová mobilná hra vyvinutá a vydaná vývojárom Denisom Vukanovičom pod menom spoločnosti Developer, ktorá funguje na operačných systémoch iOS a Android. Bola vydaná 11. decembra 2017. V hre hráč hrá za nemenovaného protagonistu uväzneného v dome, ktorý potrebuje vyriešiť hádanky a zároveň sa vyhnúť hororovej postave Granny, aby sa dostal z domu za 5 až 6 dní. Hra je zameraná na používanie rôznych predmetov, aby hráč unikol z domu a zároveň sa vyhol jedinej aktívnej hrozbe Granny. Hráč môže uniknúť buď odstraneným zámkom na predných dverách, alebo opravou auta v garáži, čo si vyžaduje dodatočnú sadu predmetov. Granny hľadá hráča v dome, pričom využíva akýkoľvek hlasný zvuk vo svoj prospech a nastražuje pasce, aby hráčovi bránila v napredovaní. Ak hráča chytí, Granny ho upadne do bezvedomia, čím sa skončí aktuálny deň. Hráč môže byť vyradený aj niekoľkými ďalšími environmentálnymi rizikami, ktorí sa vyskytujú počas hry. Ak je hráč chytený v posledný deň, prehrá sa jedna zo štyroch prestrihovaných scén a hráč je poslaný späť do menu. Hráč môže Granny zraziť do bezvedomia, alebo ju dočasne uspať a oslepiť pomocou rôznych pascí a zbraní. Dej hry je od začiatku zámerne nejasný. V Steam verzii sa hra začína scénou, ktorej sa hráč prechádza lesom, predtým ako ho následne napadne Granny. Hra sa prepodí v posteli, čím sa začína hra. Podľa poznámky nájdenej v suteréne a podľa dôkazov roztrúsených po celom dome, hráč nie je prvou osobou, ktorú Granny uväznila. Stopy, ktoré odkazovali na prechádzajúcu celenu Slenderina, fanúšikovských hier Slender, od vývojára naznačovali, že obe z hry je Granny a Slenderina sú prepojené. Toto implikované spojenie bolo priamo potvrdené vydaním Granny 3, ktoré v popise uvádza, že Slenderina je Grannyna vnúčka. Granny Chapter 2 bolo vydané pre Android 6. septembra 2019. Granny Chapter 2 pokračovanie bolo vydané pre Android 6. septembra 2019 a pre iOS nasledujúci deň a pre Steam 30. decembra toho istého roku. Podobne ako v prvom diele je hráč opäť uväznený v dome. Granny Chapter 2 predstavuje aj sekundárneho antagonistu Grandpa, ktorý má však obmedzené sluchové schopnosti, preto nereaguje na väčšinu zvukov. Na nižších obťažnostiach má hráč možnosť si vybrať medzi záporákom Granny a Grandpa, na rozdiel od ťažších obťažností, pri ktorých sa sú obe automaticky vynútené. V tejto hre je o niekoľko nových predmetov a zbraní. Okrem uniku prednými dverami môže hráč uniknúť aj cez helikoptéru alebo motorový čln. Hrozbu pre hráča predstavujú aj dve nové príšery, obrovská chlobotnica a Slendrino dieťa. Granny 3. Tretie pokračovanie s jednoduchým názvom Granny 3 vyšlo pre Android 3. júna 2021 a 22. augusta toho istého roku hra vyšla aj pre Microsoft Windows. Kvôli publikačnej politike spoločnosti Apple je Granny 3 momentálne nedostupná pre iOS. Vývojár série Developer prostredníctvom tweetu vysvetlil, že Apple považuje hru za spam kvôli jej podobnostiam s dvoma predchádzajúcimi hrami. Bohužiaľ, developer oznámil, že nová verzia 1.1 Granny 3 už nikdy nebude k dispozícii v App Store kvôli politike spoločnosti Apple. Rovnako ako predchádzajúci diely, hráč sa ocitne opäť unesený Granny a Grandpou. Tento raz sa k ním pripája aj ich vnúčka Slenderina, nová antagonistka so správaním vzdelaním jej predchádzajúcej série. Základná hrateľnosť je identická s prechádzajúcimi hrami, aj keď s novou mapou, novými predmetmi a novými hádankami, ako aj s niektorými menšími zmenami v správaní nepriateľov, ako napríklad Grandpa s brokovnicou, ktorá funguje ako zbraň na diaľku, a nové herné mechanizmy, ako napríklad vymeranie zámkov. V tejto verzii existujú iba dva spôsoby, ako uniknúť z domu. Predná brána a vlak metra.